Téma. Boli sme naučení dôverovať iným viac ako sebe. Teraz veľa prichádzame do kontaktu s tým, že sa nám otvárajú naše dary a vnímame niečo nové a ďalšie úrovne samých seba a ale nedôverujeme tomu, čo vnímame, čo cítime, čo nám prichádza. A radšej si to necháme potvrdiť ešte u niekoho, alebo aby nám to niekto iný povedal, komu dôverujeme, že si myslíme, že vie toho viac, alebo má väčšiu sílu, alebo je v tom dlhšie a tak ďalej. A radšej skôr dôverujeme tomu človeku, čo nám o nás samých povie, o našich daroch, ako sami sebe. Deje sa to aj v bežnom klasickom živote, či na úrovni podnikania, či na pozícii napríklad matky s deťmi a tak ďalej. Takže tu by som ti prenechala teraz slovo. Ďakujem pekne. Ja by som chcela možno troška doplnila ešte tým, že s touto témou sa ja momentálne veľmi stretávam. Máš také slovo, že veľmi, ale pri klientoch, ktorí vlastne, alebo pri ľuďoch celkovo, ktorí, a vidím si to taký trend z toho, že my si stále chodíme pre tie odpovede tam vonku. A ja som troška na to už alergická, ale nie v tom, že v zlom, ale presne preto, že my odovzdávame tú našu silu, odovzdávame to naše vnímanie, áno, pretože nás to nikto neučil, odovzdávame ho a dávame tú dôveru niekomu inému, namiesto toho, aby sme počúvali seba. Čiže, čo to znamená? Ja poviem to na príklade, taký krutý, ale aj reálny. A mnohí z vás, z nás, aj na nás, možno aj o nás teraz rozprávam, alebo ja som možno určite bola niekedy takáto, že som potrebovala potvrdenie z jednej strany, z druhej strany, z tretej strany. A ako to vidím v tomto svete, je to, že my hľadáme odpovede, ale pýtame sa vonku. A táto dneska vyťahuje karty, idem si zobrať jednotku. A teraz idem k Zuzke, lebo ona berie zase tie karty a tam si vyťahnem štvorku a tú päťku a uspokojím sa s tými odpovediami, ktoré sú tam. Ale ak nám tam niečo nevyhovuje, to nie je pre mňa. A zbavujeme sa zodpovednosti. A hádžeme to. A vyberáme si len to, čo nám je príjemné. Je to ilúzia, ktorú si vytvárame a utekáme pred tou pravdou, ktorú nechceme vidieť. A tým vlastne ako keby odovzdávame našu silu, našu hodnotu, odovzdávame samých seba. Ja tomu hovorím, že až zapredávame svoju dušu niekedy, len preto, že a povedz mi, aj to takto dobre a povedz mi, či to ty vnímaš. Pozri sa do seba, pozri sa tam, nájdeš tie odpovede, ale my neveríme tomu, čo vidíme, tomu, čo vnímame, tomu, čo sa deje a je to aj v podnikateľskom, ako keby v tom živote. My si povieme, že áno, ja viem, čo chcem, alebo možno aj neviem, čo chcem, ale teraz sa pozrieme na to, že ja viem približne, čo chcem, ale musím sa ísť niekoho pýtať, musím mať to potvrdenie, musím sa ako keby nechať zvádzať z cesty a hovorím svoj príbeh k tomu, pretože mne sa to udialo. Ja som viac verila tomu človeku, ktorý ma sprevádzal, viedol, ale potrebovala som to na začiatku, mať tú skúsenosť, aké to je. Ale potom sa mi dialo to, že som stratila samu seba. Že zrazu, keď ten človek odišiel, ja som nevedela, kto som a čo robím, a ako robím a prečo to robím. Ja som tu mala napríklad mamička, prvé dieťa a teraz nikto v mojom okolí nemal deti. Čiže už v pôrodnici sestričky tam mala taký názor na to, ako s dieťatkom zaobchádzať, druhá mala zase také. Čiže oni to dávali cez svoje skúsenosti, cez svoje filtre, cez svoje vedomosti. Odovzdávali samozrejme to najlepšie, čo vedeli. Ale ja som z toho mala jeden veľký guláš. Ja som nevedela, čo je najlepšie pre to dieťa, čo je najlepšie pre mňa. Čiže som bola v tom celom stratená. Pritom keby, jasne je to tak, ako to malo byť, ale ak by som sa nacítila na seba, na svoje vnútro, že dobre, teraz sa ukľudní, všetko je v poriadku, to babetko má to, čo má teba ako maminku, to je to najviac a už tam to ďalej sa deje. Ale ja som bola z tých informácií, z toho všetkého, čo je čiže najlepšie, čiže úplne som bola niekde mimo. A tým pádom som robila toto a potom to takto vyzeralo. Ja som nespala, babetko bolo nervózne, jedno s druhým, 5., 9. A presne, keby som si uvedomila, že môžem si samozrejme vypočiť rádio od toho, ak si pýtam, že toto,
ale navnímať seba, že čo mne najviac vyhovuje, že nemusí to byť najlepšie, ako mi to radí tá pani, alebo ako mi to radí mamina, alebo ako mi to radí priateľka, alebo doktorka. Proste ja viem, čo je pre mňa, pre to babetko najlepšie v tej chvíli. To bolo z pozície tej mamy. Už potom skúsenosti a tak ďalej. A to isté máme aj pri tých svojich daroch. My niečo počujeme, alebo vidíme, alebo vnímame, ale stále ako keby potrebujeme to uistenie a čím viac je toho, lebo jedna kamarátka nám povie to, ďalšie sprievodkynia to a už potom je. A každá má tiež ten svoj pohľad, ako to vníma. A potom je jeden z toho taký veľký guľa, že opäť nevieme, kde sme. Áno, a tu sa dosť často deje aj to, že my proste a ešte neviem toto, a ešte potrebujem toto a ďalej hľadáme tam vonku, namiesto toho, aby sme sa naozaj stíšili a povedali si, vieš čo, dobre, teraz na chvíľu kašlem na všetko, dávam si týždeň pauzu a ja idem teraz do seba a potrebujem sa vypnúť a byť len tu a užívať si tento život. A taký odkaz pekný, čo si myslím, že k tejto téme, ak potrebujete si niekoho vypočuť, OK, je to tu pre vás všetko. A skúste sa navnímať, počúvať sami seba. Že vy najlepšie nepochybovať o tom, čo vám chodí, nepochybovať o tom, čo si myslíte, čo vám prvé príde, aké vnúknutie, aké myšlienky, aké nápady. Nepochybujte o sebe, lebo to ste vy. To, keď sa bavíme teraz o tých daroch, to sú tie vaše dary. Alebo v súvislosti v podnikaní, v súvislosti s maminkou, s tými deťmi. Čo vám to príde, to je to správne. Čo pre vás a ďalej k tým situáciám, k tým veciam, k tým ľuďom. Čiže počúvať sami seba. To je odkaz pre vás a my vám držíme palce. Počúvajte pozorne sami seba a nezatracujte seba. Neumenčujte sa. A neumenčujte sa. To je vaša sila. Takže krásny deň a ďakujeme. Pa, pa.